Marko, čau, sad, čau. Tadap, tap, tap. Fajn ovučko sa máme, kámo. Tak som sa fajn nažral, ledva dýcham. Šepám, padám, pam. Dneska ideme robiť questy, chlapci. Questy, dneska mám záľusk na questy a mám ich tu dosť, čo musím splniť. Sad, nedávaj mi oné invite, nejdem hrať s nikým. Zaplix, čau. Dneska mám v pláne robiť questy. A možno potom si zahrám s volákym. Áno, super Marko, tak si na to zvykaj, pretože budem streamovať každý nepárny deň v týždni, čiže pondelek, streda, pátek, možno sobota a nedeľa. A mňa to streamovanie celkom začalo baviť. A nebudete len Fortnite chlapci, takže zvykajte si na to, že budú aj inakšie hry. Je niečo poriešim a idem hrať. No, takže koľko mi zostáva do ďalšieho levelu? Kámo, ja do 200 mám čo robiť. Nebudeme zaháľať, pustíme sa do toho. Jak sa dá najrychlejší spraviť level 200? Uba, serus, kámo, serus. Jo chlapci, jak ste sa mali? Vyprávajte, preháňajte. Kuba, idem sám. Idem si dať pár solíček, pretože mám v pláne dneska robiť kvestíky. A možno za hodinku, za dve si zahrám s repim. Áno, mám dva monitory. A je to neskutočná lahoda, ale zistím, že tí dva monitory sú mi málo. Asi budem musieť zohnať ešte vo ľudia tretí. Celý stream? No uvidíme. Neviem. Uvidia sa. Easy Kuba, čau kámo. Prečo nemáš rovnaký nick aj tu? Maj si ho na rovnaký nick, čo máš oné. Onom. Vo Fortnite. Bude to tak jednoduchšie. Nemôžeš? Prečože nemôžeš? A povedz Repimu, že dneska idem solo, nech mi nedáva invite. Keď budem chcieť hrať dneska, tak ja mu invitnem. Aj tebe. Dobre? Tak v pohode, v pohode. Jakože nestrieda sa z toho. Len občas je to metúce, vieš? Počkaj, túto lokalitku mám na oné. Navštíviť. Hovorím, že dneska budem hrať sám a už tu mám invite. Počkej, ale kde musím ísť? Voláky kver, voláky kver. Ale náda, tu máš. Nedáme je, 15 000, takže quest máme prvý splnený. Výborné. Ale teraz by to chcelo nejaký ten kver, lebo... Je na Xboxe. Ale! Kurňa ajs. Ja tomu na Xboxe môžem zvinúť jedno.
Počkaj, nie je tam lehota, že raz za 14 dní alebo také volačo? Vysíte. Výborně, výborně. A jako nie, že som není rozohratý, ale čítal som chat. Za to som to dostal hneď. A do tej lokality som išiel len za to, že som tam mal quest, vieš? Inak moja taktika je, že padnú na jedno miesto, najprv sa nalútiť a do súboja ísť až potom. Plne nalútený. To je moja taktika. Toto je jaká kravina, aby si platil len za to, že oné. Len za to, že si chce zmeniť meno. To je akože... troška divné, nie? Ale to majú strašne, bo to už ako nevedia na čom zarábať, alebo čo len na tom, že si chce zmeniť meno. Kvaky. Akože ja by som nebral len také. Á, safra. Počkaj, tu máme quest, musím sem ísť. To, takže skáč, Karle. Takže musím navštíviť ďalšie dve lokality a máme questík. To som jedol fajnové cestovinky, s takou fajnou kuracú pomáčku som si spravil k tomu, so zeleninkou a kari. Delikátna záležitosť, chlapci. Ináč, chalani, už keď ste takto v čete, jedna otázka na vás, síce ste tu len 8. Mali by ste záujem o merch, kebyže najbližšej dobe, oné, vydám. Lebo nevidím zmysel robiť merch, keď o to nebude záujem. Radšej vám ponúknem inakšie možnosti. Kámo, dá... tohto som mohol uplatiť. Fajn. Určite. Áno. Paráda. Jako za to asi odpovedal len jeden, ale tak keby bol. A čo by ste chceli ako merch? Nejaké veci do školy, alebo trička, mikiny. Čo má spraviť? Get elimination a zostam 60... Tak to bude sokra ťažké. Mikinu. Kámo, prečo mám takú senzitivitu vysokú? Však ja som si ju znižoval. Nechápem. Ja nemchápem takéto veci, ale tak čo už. Kámo, že mi sem... sice... dobré veci, ale neviem, či vím s týmto hrať, ale tak uvidíme. No dobre. Kam včul, kde mám druhý quest? Tuto, a dúfam, že sa tam dostanem živý, takže mám čo robiť. Ďalej, Karle, ideme plniť questy. Šani, si za mnou? Poď sem, hej. Kámo, dal som ti úplatek, tak teraz musíš ísť se mnou, áno. Takže dávaj, Karle. Počkaj, čo bude lepšie, toto bude lepšie asi. Počkaj, ja za tým druhým questom. Takže dávaj, Šani, dávaj. Daj mi pokoj teraz, mňa si ako nikto nevšímajte, ja mám questy, ja plním questy, áno. Takže bol by som rád, keby sa mňa teraz akože nikto nevšímal. To má sak? Áno, to mám sak. A ináč chlapce, ďakujem za veľkú podporu, čo sa týka, že používate môj sak. Budem môcť pre vás spraviť nejaké tie súťaže. Čo som veľmi rád. Jaj. Čakaj. Si zoberiem, ďakujem. Pesem. To je aký? Dobre.
Já mám malou municí. Kámo, také věci sa nehovoria. Lebože, pretože svet je Grapple Blade. A já mám Grapple. A na to mám quest, kámo, tak... Uhni! Kámo, to doma nechci pustiť. Také věci sa nehovoria, vieš? Pekne. Pojde Marko, pojde, pojde. Toto si vezmem. Toto si vezmem. A ještě čo budem potrebovat namísto tohto, toto si zoberiem. No dobré, čo som chcel? Eliminuj hráča, ale že... Osom. Dáme bountynku, už keď som tu. A kde mám jakože ísť? Počkej, počkej. Takže se tam odvezeme. Sorry, kámo. Já vidím. Paradička, to by jsme mali. A teraz... Kde mi to zmizlo? Aha, takže takto to nepůjde. Jakub, dneska mám v pláne hrať sám. Teda uvidíme, mať. Možno neskôršie ujde asi. Ale zatiaľ idem soličko. Kde ideš? Kámo, to mi nehovor, že taký športák. Víš čo? Víš čo? Idem po svojich. A pozri, to mi nehovor, že takýto malý kopček nevyskáčeš. Ty kokso. Robíš prdel ze mňa, ne? Aha, pozri. No to normálne nedostaneš od táto. Vývojári, to čo ste spravili? Kde mi to ukazuje, tam musím ísť. Co za mňa... Já vím, chlapci, za mňu sa bojuje, ale ja idem po queste teraz. Takže mám quest, takže musím ho splniť. Protože to je za 15 000 XP-ček a já rád XP-čka. Doufám, že ma nikto nese... Oh, lama. Lamos, daj mi voláčo. Turečka, poď moja, s tebou som si užil zábavy. Tam to mám označené, ale... Je tam lokalita voláka. Jdeme tady to, tak to pomaličky za chvilku by se mohlo být v té oblasti, doufám, že mi to započítá. Nebo keď nie. Jakub, nebudem ti nic slubovat, uvidím. Daj, Karle, daj.
Ne, dobré, krátké nohy mám. Je tu někdo? Schovává se ty krikoch, volado. Kámo, jde zóna, švíhaj. Musím tam jít, já ten quest spravím, aj keby se mám poskladat. A se střílá, takže tam bude veselo. Ajaj, zóna ide. Já to stihnem. Já to nestihnem. A mám 3 lekárničky, to stihnem. Hopi! Dávaj, rychlo to zoberám, len quest zajdem preč. Kaj si pokecať. Počkaj, ale som mal mať dvoch botov, nie? A kde je ten druhý? Prečo nemám dvoch botov, však ja som verboval dvoch botov. To jako nemôže môj chala, nemôže mať naverbovaných dvoch botov. Kde si ušel? Tam si. Uhni! Aj! Ale! Bože, nemůže rychlejší. Bože, má len jedného, škoda. Počkaj. Retur tu lobby a ja si volal, čo skontroloval, či to mám splnené. A prečo nemôžem mať dvoch botov? Však ja sme hrali proti jednej partii a každý tam mal svojho bota. A namísto troch boli 6. Je takto. Aha. Oho, ja mám nový oný. To nič lepšie tam nebolo. Mám to splnené? Počkaj, čo je toto? Grapple Blade? Ja! A jen to som splnil? Damage opponent 50 metrov. Ide so sniperkou. Cestuj SUVčkom dáme. Dáme SUVčko. A teraz čo? Počkaj, ale hento už by som mohol mať hotové, ne? Toto nemám spravené. Na ostrove alebo vo vlaku. Jaj, to bude ťažký. A sklady môžete mať dvoch. Ale v týme môžeš. Áno, v týme môžem. Kámo, tak to boli strašne hnusní oponenti teda. Čo ideme robiť? Ideme robiť SUVčko. Ideme sa voziť na SUVčko. A kde som ide v SUVčko? To bolo buď na jednom mieste, alebo na druhom. Neviem, není som si istý. Ale ten quest mám hotový. To je hlavné.
Chlapci, dneska, keď budem prehrávať, tak robím len questy. Idem po questoch len. Prečo mi neukazuje alerty? Nechápem. Keď mi dal chalám follow, ale neukazuje mi alerty. Počkej. Jasné, OBS-ko sa zamrzlo. Super. Mi zruš a daj mi... Toto chcem. OK, takže čo mám najbližšie? Toto mám najbližšie. Kač. Kač, Karle, kač, tam bude. Tam že vraj by malo byť SUVčko. Tak som zvedavý. Aha, tu je. Tu je SUVčko a ideme... Máme si zatiaľ piškotolku, ale tá piškotol... pištol je... asi tak na dve veci, ale je tu bountyná! A máme tu Lučando, daj mi Lučando, toto si zoberiem, ďakujem, poprosím to a... A toto som nejako nechcel, ale nevadí. Tu poberieme náboje aspoň. Fajn, nenechám im tu nič, všetko zeberiem. Všetko zeberiem. Á, máme tu SOVčko. A... Dúfam, že... Počkaj! Keď už som tu. Nie som ti tam nenehal, všetko som vybral. To bolo čestné. No a teraz by to stelo lekárničku. Kámo, jedno HPčko mi ostalo. Rozumíš tomu? Jedno HPčko mi ostalo. To není dobré. Či ma trafí, tak idem dole. Poď. Ty kokce, jak som toto vedel. Jedno HPčko mi ostalo. Do prdeli.
Škoda, že z neho nepadlo ona. Pekárnička. Do prdeli, hneď dojdem. Hneď som tu. Jsem zde. Ach jo. Dobre, ideme hen tam na kraj. Tam budeme mať hádam klídek. Tam sa nalútim a budem hádam spokojný. Dávaj, ja šaní, veď sa škrilac potom. Počkaj, veď to týpek padá. To nie je týpek, čo to je? Je to týpek. Chlapci, tu začína byť voľa ako rušno. Ja idem sem do mesta. Tu totiž to ja potrebovať SUVčko. Výborné. Tu sme mali. Kde si ty šmejc? A už keď tak stíham. Nemám. Poťour. Počkaj, ale... Ja nemám náboje. To není dobré. Zas dostanem na frak, pretože... Aspoň si mačkvet. Mačkvet? Neviem, čo to je, ale... To som rád. Teraz mám questík, že musím ísť 2500 metrov, alebo tak nejako. Čo je to mač quest? Na čo to je? Teraz robím quest, že musím ísť na SUVčku 2500 metrov. 2,5 km. Travel distance 6336, takže ešte chvíľočka cuc, chvíľočku sa tu budem voziť.
Ale proč to nemůže být troška rychlejší, aby jsem to rychlejší to já s tím štrilac. To je 15 000, ano, parada. To jsem rád. Chlapci, já vím, že teraz to by otravné, ale plním questy. Ano, plním questy a toto je jeden z nich. Ta-da, máme tu výletnou jazdu po ostrově. Vláčik ide, že by som to vyskúšal aj s vlakom? Nie, to bude ďalší quest, ale dostať oponenta na, do questu alebo na ostrov, to je akože väzva. Polek society medailon, čiže budem musieť sundať aj bossa. Čo robíš? Kámo. Inak by sa tamto bude? Jo. Pozrem to len, dokončím toto. Koľko už mám? No, ešte troška sa povozíme a mám to splnené. No počkaj, ale kde vidím? A ešte polovička nádrží, a to bude. Je to vylúčené, tam nejdem. A to bolo vylúčené. Da. Laký je tu lídek. Počkaj, tam je voľa, čo svíti, že tam mám hviezdičku, ale tak... Dáme hráč, dá, kámo, teraz ti dám pokoj. Nepôjdem po tebe. Robím quest. To môžem zabrať? Počkaj. Daj pokoj, však ja robím quest teraz, nerob. A mám len 4 náboje, už vidím, jak to zase dopadne. Nemám zbraň. Mizím. Čau, nemám čas na teba. Kámo, to bola asi blbosť raketu ísť, ne? A fajn, kus splnený. Môžeme sa ísť zabávať. Tak ale iba rýchlejší. Nemám žiadnu zbraň zase. Čo tam bolo? Daj. Tu sa bude hodiť. Je zaštrilajú, a zaštrilajú. Ideme. Ideme sa troška pobaviť, chlapci. Poď, nalákam ťa na seba. Tak ty máš turecku. Takže turetu si mal, čo? Tie turety sú fakt voplus. Dobre no, čo máme, jaký ďalší quest? Ready up. Jaký máme quest ďalší? Toto teraz robiť nebudem. Replay, aha.
To mohl dát ještě kolega item with opponents. Lowberry, damage opponents na 50 metrů. Co? Eliminate an enemy player. 20 sekund EMP stotka. Já je potichu, aby ma neviděl. Aha. Takže takto se věci mají. Fajn. No, takže je Flowberry a Flowberry najdeme tam na tej farme. No, budeme muset jít tam. Jakub, to potom pozrem. Teraz ideme hľadať oné. Čučoriedky, alebo také volá, čo sa to volá. A čučoriedky nájdeme... Kde? Čučoriedky nájdeme tuto a má, je tam aj quest, že musím zobrať... Sighty Medailon. Vem zobrať sa Sighty Medailon. Čo be žúžo, aj ne ľudu žúžo, tam je taký stáneček a tam musíme padnúť. Počkaj, tu je tá ona a tu bol taký stánek. Tam bola zelenina. A tu je to dole. Tady, tudy, tudy, tady. A keď tak rozmýšľam ešte v tom domčeku, co ten kopec som nebol. Kubo, čo som povedal? Ja hrať určite budem solo teraz. Počkaj, dúfam, že má henten oný, chudia zbadá hentam a pôjde po mne. Ale nemusel by ma zbadať, že by bolo dnes na figu, akoša. Alebo že by som ho sundal. Keď teraz Grapple Blade nenájdem, kámo, ale poď sem. Toto bolo až moc lacné víťazstvo toto bolo. Fajn, a ešte by tu mal byť jeden. Prečo tam není ešte jeden? Počkaj, idem pozrieť hentam. Fajn. Dole. Quest complete. Paráda. Takže chlapci, ďalší quest splnený. Čo tam máme ďalej? Fajn, ešte niečo? Prečo po mne strieľaš? Čo som ti spravil? Kde si?
ale, vážně. Complete quest match. Damage 5 shot 7. Serious. Nič moc, nič moc. Už mi další quest. Grapple Blade, to bude těžké. Kámo. Collect items with opponent game shield flowery. Bez toho, tam jsou much questy. OK. Stami. Ale to jsem nechcel, dočkej, jak se to dá změnit? Nedá se to změnit? Peč. Co s tím? Toto? Watch quest. No, už len jeden mi ostává splnit. Grapple Blade. Collect items with opponent. Ancient warfaries. Ach jaj, takže to dá chvílečku. Čo jsem tlačil toto? Čo mi tu ukazuje questy? A neukáže mi mapu. Kde chcem skočit? Nič. Tlačím, random. Kde som ja ale chcel ísť? Hen tam na tú onú fabriku, či čo je to tam? A tam si zaletíme, pretože tam mám oné. Tam bude najväčšia švanda. Chcel by si sa troška švihnúť? Nemám na teba celý deň, Karle. Já jsem si vyzvolil toho domčeka, pozvěď, jen tam cez kopec. Kde jsem chcel padnout? A tu je dobrá lokalitka, lenže na opačné straně, jak jsem chtěl padnout, no nevadí. Budem to muset obehnout. A nie, dobré jsem. Tu máme boťovra a já nemám žádné zbraně. Afra práci. Tady máme něco tu. A jsem vyčorujem ti kasu. Aby se to také jednoduché nemáš ani a... Ticho. Nechápem, proč je tu mina. Flowberry, si jdeme vylutit čestky. Já vím, Jakub. Jediné v LEGO, čo mi zostává splnit, je... dědinu... mať... na úrovni 4. Ten jediný quest mi zostáva splniť a do toho sa mi moc momentálne akože nechce. Ale ostatné questy mám splnené. Počkaj, tuto vidím blueberry.
A ešte by sa mi zišiel ten Grapple Blade, lenže ten Grapple Blade sa dosť ťažko hľadá. Jako vím, kde ho nájdem, ale sám proti botom sa mi akože nechce ísť. A dostal si ten, no jasné kámo, už dávno. A mám aj skin vo Fortnite som dostal. Kámo, prečo ja sa vždy otočím na opačnú stranu, jak je oné? Oponent. Prečo? Mám všetko nabité. Nabíjaj, šani. A ideme. Počkej, Počkej. To by som si rád dal. A dávaj. Aha, čo za kvita tam plníš? Musíš jako kde? Tuto vo Fortnite alebo v Legu? Lebo tuto momentálne chcem nájsť Grapple Blade a musím dať 25 bodov na hite. Chlapci, môžem sa pridať do tanca? Máte tu voľno? Sú boti? Prečo sú tu boti? Čus. Mrzí ma to, ale musel som to spraviť, lebo ste sa mi nepáčili. Tada. Okay, to by sme mali, teraz by som poprosil to nabíjať. A idem sa pozrieť hen tam, čo tam je. Nechal som to niečo, čo by sa mi akože nehodilo. A bot, pojď medzi pokete s botom. Kamo! Čakaj. Počakaj na mňa, pobavíme. Čau, dáme reč. Som rád, že si sa pridala. Thank you, madam. Čo to tu máme? No daj moje, toto sa mi bude ľúbiť. Každé toto nepotrebujem, zatiaľ mám full, táto slečinka ma vyliačila. Každé toto ešte niečo naberieme, nenaberieme, respektíve naserieme, poserieme. Počkajme, tam oné quest, akože na full item. To som zobral. Zarátalo mi to vôbec? A splnil si ten... No jasné, to už má dávno splnené. Ale neviem prečo voľa kere tí úlohy sa z týždňa na týždeň opakujú. No dobre, ale čo som ja teraz chcel robiť? Nevíš, čo som chcel robiť? Aj ten Grapple Blade. Kámo, tí obvazy budem lutovať, ale... No. Prečo mi toto neukazujú? Jaj, sorry. Kde som? Ideme skúsiť tých botov, aj keď... Jaj. Tam proti botom. Ako musím ísť do toho trezora, tam nájdem ten Grapple Blade, ale... Uvidíme. Kady som ja prišiel? Kde to? Tak to dole pojedeme. Toto šuchajňa ma a... Opé! Počani, dajdeš, Karle! Si zaštrila s fajnou. Pani, halo, som doma. Vypalovil som doma. Kamo, ale tak tu sa všade strila. A ja idem len tam, kde sú tí botinení. A tu je Karel. Ty ako čo volo? Poď sem. Kde si ty šmejt?
Já ten bod mi je stále za chrbtom, já že... Kdo to tu běhá? Dobré šani, dám ti pokoj. Dám ti pokoj, venku jsem viděl jednu záležitost, kterou musím poriešiť. A ty v něj momentálně nefiguruješ. Takže daj pokoj. Vážně? No pojď. Srap ušou. Další. Fajn. Nemám snajperku. No ale nič, Karle, stěl si to, takže ideme tam. A dávaj. OK, dole. Že co to je to za půl dítky nalakám? Dobre, čo ešte musím splniť? Jaj, tu sú tie oné dočky, tu musím pohľadať. Máme quest na to. A však títo srandičky ešte... Viete to? Títo srandičky ešte aj svítia, to som si až teraz všimol. Dobre, ďalšia. Dobre, ďalšia. Vám to tu všetko vyžerem, nič vám nenechám. Dobre, ďalšia. A teraz vyberieme toto a môžeme ísť, dámy a páni. Počkaj. Haló, šení. Ještě jen tuto nenechám, tu zeberem, potom čárom preč. Daj sem, daj tuto s papínkami a daj sem do papulky dáme. A berem roha. A teraz by to chcelo jakože auto, lebo to je. Kámo, jakou rychlo jsem nabral, hej. Kde mám bota? Haló, bot? Haló, bot. Tu si. Berem roha, bot. Tam nejdem. Ano, splnil jsem ho. Tak paráda. Jakub, ty budeš můj informátor ohledně questov. Ale teraz musím jít do zóny, lebo jsem se tam kapánek zahral. Takže musíme jít do zóny. Dávaj, nabíjaj šaní. A šmíkaj hore. Jej, prečo to je taký blbý smer? Vestať je tu. No super, ale môžem utekať jak divní teraz. Tato zóna zas posunula. Bože. Co robíš? Vážně? Také jednoduché. A aspoň mi sem veci napadali z něho. Nabí. Jaké questy mi ještě třeba, víš, co nevím.
ten Grapple Blade má série, ten musím splnit. A potom musím, že ještě hitnout oponenta buď na ostrově, alebo vo vlaku. A to jsou dva najťažšie questy, čo jsou tu. A to nevím, jak spravím. Lebo raz sa mi to podarilo, ale už druhýkrát ne. Až sa, kde to dočkaj, tu som videl jedného typka, ten zhora po mne strílal, ale... to bude divné. To bude divné toto, velice divné. Je tam sa tuším fajtili na moste, alebo či jako. Ja tady netuším, ale už tu mám... Kolega je ten with opponents, ale však som ich pozbíral. Prečo mi to zarátalo len 11? Sú tu boti alebo sú vylútení? No, tu reta je tu stále. Preč? A čo ako teraz? Do toho trezoru už asi nestíhám ísť pozrieť, že čo tam je. To bude zaujímavé. Pôjde zóna a... Korunka je moja. Dáme si šampíčko na to. Oslavujeme. Pěkné. No, jsme to oslavovali, máme korunku naspak. A teraz by som chcel ještě čo? To oného sa nedostanem už, pretože ide zóna, na to mám málo času. Kámo, ja sa nesmiem fajtiť na tejto stanici, tam je to na figu. Poďme chlapci, kde ste? Že by som to riskol a boli by chlapci ve vlaku? Kámo, to by bolo jaké naložené! Výborné! Kde ideš? Do prdel, ja to nestihnem spraviť. Ale za... Joj, bože. Ide po mne. Ide po mne. Ten šmejd ide po mne. Kamo, kde je tá zóna, kde je tá zóna?
On jde stále po mně. No to tak pojď. Pojď, Karle. Pobavíme se. Pěkně pozri, nevýběhne to. Pojď, já jsem tě viděl. Bože, to jsem si vybral cestu za toto! Kámo, páty, pochopíš to? Páty. Do prdeli práce. Sakra. Čo mi ešte ostáva? Ja som ešte nič nesplnil z toho, čo som chcel splniť. So snajperkou. No, takže zhrneme si to, hej? Toto robiť teraz nebudem, lebo to nedám. To je ťažké spraviť. Toto. Toto chcem splniť. Grapple Blade, to je tá fialová sranda. Kolega aj ten video ponedal, ale však to sa nepočíta, že aj náboje bereš sníka, alebo musíš zobrať niečo iné. A títo flowberička. Tie nájdem na tej farme, ale tie by som chcel oné pozvierať. A so snajperkou trafí na 50 metrov. Kámo. Tak to bude pekný záhul toto. Aha, takže nie len náboj, takže musíš brať zbrania takéto. Dobre, Jakub, díky za rady, kámo, díky. Momentálne sa teraz mordujem s takým questom, však s tými onými čučoriedkami. Kámo, čučoriedky, čo ti húka? Čo si robím ve Fortnite? Zbieral som čučoriedky. Teda si myslím, že sú to čučoriedky. A pomeň, načítavaj, rýchlejší.
Request si. To já vím, už jsem to zjistil. Já vím. To zjistil, že ty to nemusí doplnit shieldy alebo takéto věci. Čo si robíme v Fortnite? No, zbíral som čučoretky celý čas. Čo ti fúká, kámo? Čo si robíme v Fortnite? Zbíral som čučoretky. Jožko, Rožko, hraješ performance mode, a čo ja vím asi, hej. Prečo? Ne, mám zlú kvalitu alebo čo? Asi je to performance mod, tak sa mi zdá. Čo tu vypadlo? Jaká gula, hej? Počkej, ale ja som si vybral dobrú lokalitu zase. Kde som chcel padnúť? Hende ten domček, ale padajú mi sem hráči a to není dobré toto. Počkaj, kde je ten domček? Zas na opačnej strane. Ani. Voľa ráka, dočkaj, ten bod je tu a ja by som sa pod... Ja som vedel, že som na figu zas. Čakám ho, daj mi pokoj, ja len prechádzam. Dobre, toto pozbírame. Rudix, daj pokoj, nejdem hrať teraz, hrám solo. Takto. Toto nabehneme, jak najväčší frajer. Teraz. Toto si poprosím, čučoretku, či čo je to? Zagličúvam. Chlapci, sorry, že nestrílam teraz, ale momentálne robím questy, takže... Strpeníčko, ano, strpeníčko. Kula jedna. Okej. Ešte by ich tu malo byť pár, kde ste? No tak fajn. Sorry kámo, o to si asi nečakal toto. Ale bože ty dňuň! Ako Jožko, Rožko, čo myslíš? Jako seká se 3, mne to ide bez problémov. Jakub, aj šampanské sa počíta, áno. Rudix, nemôže ísť so mnou, hrám solo teraz. Aj šampanské sa počíta, tu som nevedel. Čo som chcel? Aj, ready up.
Hej, jde to dobré, tak potom pohodička. Ale tuším, mám nastavený performance mod, ale mám znížené FPS-ka. Chlapci, toto je voľaký zenový majster, pozri na ňo. Čo ti húka? Počkaj, kde je tá lokalita? Tam zás musím padnúť, lebo tam sú tí čučorejtky. Do prdelie, nestačil som poďakovať autobusárom. Tak, ja nebudu XPčka. A nebude taký rýchly level. Ih, dočka, to padám ďaleko, ďaleko. Ja máš Šenkaj, pánieme tuto. Jaká je ta velká mapa, fajnová. Dobré šaní, ale padaj rychlejší. Počkej, ale ten quest na vlaku, kámo, alebo na ostrove, to je to ten najťažší quest, jaký len môže byť. Jak týpka dostať na vlaku? Jedine, že by ma tam videl a predtým sa mi to skoro podarilo, že teraz to nevyšlo, to je na figu. Počkej, táto na túto džombadlo asi nenájdem, čo? Ale asi by som sa mal najprv nalúdiť, pretože... To ideme, dúfam, že ma tam nikto neprekvapí, no lebo budem pekne v ťahu. A to by som ako nascel. Daj, keď volačo nech mám, aspoň volačo nech mám. OK, to by sme mali, a teraz... Kámo, vážne? Dorač. Čo mi tam ako podkov ukazuje? Ty poviem, že ma sejme teraz. Poď sem! Ja vím, že si tam. Sniperka, to sa bude hodiť. Pora tú sniperku hneď využijem. No, tam sa strieľajú. Momentálne tam nejdem, pretože chcem one. Čo tu mám? Kde si? Tu som ťa očul. Ten tam vidím ešte, aj tu vidím ešte. Tam mám Boťovra. Boťovra pôjde nasrať za chvíľu. Podľa mňa ten bod je tu zbytečný. Dobre, Kubo, a díky Jakub za radu. Možno to vyskúšam v ďalšej hre.
A za chvilku to máme hotové. Fajn, ještě pár. Ještě pár a tento quest mám hotový. Výborné. Mi z toho po... Oh, Grapple Blade! Chlapci, našli jsme Grapple Blade! Kuba, nedáš pokoj? To jsem povedal, idem sám. Ty si myslíš, že keď mi dáš 300 raz invite, že si to príjmem? Keď jsem povedal, že hrám sám. Koľko ešte treba? Už ma to nebaví čudoretky zbírať. Piatečka, tu musím mať plné zdraví, čú? No, snajperku máme, Grapple Blade máme. Čo chill? Teraz by som ty úlohy mohol už aj dokončiť, nie? Ale čo vymením, všetko sa mi bude hodiť. To si nepočítá, keď mám celý heal, čo? Viem, kde to... Viem, kde to plniť potom. Na tejto farme. A tak už mi nechyba veľa. Teraz by som mohol otestovať tú snajperku. Preč? Škoda náboja, kámo, na mňa. Takže od chrbta, fajn. Ako hrli tam, nespravím to. A už mi tak málo chýbalo, pozri na to. No dobré, tak ideme skúsiť na ten vlak teraz. Musím prísť na tom vlaku a uvidíme, či sa mi podarí splniť ten quest alebo nie. Musím vystihnúť ten vlak, že kde padá. Môžeš použiť to šampanské a ten Flowberry Quest. Ten Flowberry Quest už mám hotový. Alebo ešte, ne, ešte ho nemám hotový. Už mi chýba len, tuším, 40 bodov. Ale keď to nájdem, to šampáňo, tak ho využijem, neboj sa nič. Thank you.
Kde máme vláček? Počkaj, pojde... Sem. No do prdeli, to jsou pěkně daleko. Idem skúsiť ten quest na ten vlak, či sa to podarí teraz alebo nie. A padám moc ďaleko padám. Kde seknem to tady to. Idem skúsiť ten quest spraviť, či sa mi to podarí sejmuť ho na onom. Alebo nie. Ja nechytím ten vlák, nechytím ten vlák. Musím to chytiť, musím ho chytiť. Aj keď nebudem mať žiadny item, musím ho chytiť. Kámo, nie, dočkaj ma! Dočkaj ma! Hej, za chvíľu sa dám, dočkaj ma! Dočkaj ma! No jasné, ja to vedel. Sorry kámo, uteká mi vlak, musím ísť. Kámo, kúpe, aká to bude časné, aká to bude časné! Pozri, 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 pozri! Dávaj, dávaj, dávaj! Kámo! Tam píčko! Á, fajn, flobery máme splnené. Díky Jakub za radu, díky. Dobre, toto by som si poprosil. Toto by som si poprosil a ešte tu by mali byť. Fajn. Kámo, len tú brokovnicu čo mám, tá ide do prdeli, tá je... Tá je hnusná, tu nepotrebujem. No tak, no tak, poď. Kámo, jeden jediný... A, počkaj, počkaj, vyzíra to nádejne. No a čo, čo, volá koho vyprovokovať. Haló, hoši. Tam sa strila. Chlapci, obetuje sa volá do Mantu Quest, potrebujem spraviť 30 000 XP-ček. Pridá sa niekto? Haló? Haló? Mne to sa nezde pridať, prečo? Ale ja sa tu nesem voziť takto do kolečka, ale všetci... To je ako všetci už ten quest majú splnený, len ja nie. To prečo? Haló? Alebo mohol by si sa na chvíľečku zastaviť, lebo mám quest aj na snajperku. No tak, poďem. Ja si s tým zastrieľať. Haló, chalaň. Kámo, keď bude takto jak Superman, tak tu je jasný trč. Poď sem ty, na tom kopci. To není nič. Ľako vyprovokovať, aby sem išiel, lenže nikto sem neste dojsť. To je na figu. Co tu strílajú?
No já vím, že se zpomalí, ale však tu nikdo není na zastávky. Pozri. Prázdné stanice. A ještě dokonca vlak jde aj cez zónu, no naštěstí ne, ale... Podalej! Niš? Jako vůbec? Kámo, já tu jdem jak najvačí frajer. Ani jdu za ně si odvést. Aha. Kámo, tak tento quest asi nedám. Tento quest asi nedám. Aha, nikdo, všade sa tu strílajú, ale nikdo nestiec na vlak. No nič, se zdobem jazdí boka nezostane posledným. Mne je jedno. Ja ten quest splním. To jako mi chceš povedať, že one, že mi zůstane nesplněný quest? Vláda mne. A tak kašlem na to, jdeme robiť ďalšie questy. A zlomil jsem si nohy teraz. A hned tu máme pristahovalcov, aj dvoch. Že ja idem proti robotovi. To je sila toto. To len tento jeden quest mi tu zostane. Čo je toto? Čo je toto posledné? Čo to znamená? Collect items from opponents. Paper blade. Dobre. No, dávaj, načítavaj, ľudia, tak dlho trvá.
No dobre, dosť bolo z prostosti, už by sme mohli aj hrať volačo. Neviditeľnú vec, ale zabiť niekoho do 19 sekúnd? Ako si to použil? Aha, no ale teraz mi povedz, kde tú vec nájdem. Víš, že jedna bola... Nevím, zabudol som. A druhá bola... Tam. Aj to som zabudol. No. Takže dosť bolo blbosti, kde ideme? Ktoré na ostrove si to môžeš kúpiť? Áno, na ostrove si to môžeš kúpiť, lenže riskuješ. To je risk jak hovado. Skúsim dať dole oného. Bossa. Musím dať dole bossa, až voľakého nájdem. Takže dosť bolo srandy. Nejdem tam, tam je akurát ten boss, čo som nestiel. Pretože zas som není nalútený, samozrejme. Tá šikovná brokovnica, ktorú milujem. A teraz by som chcel ešte toto. Počkaj, mám quest, že jazdí na dvoch rôznych vozidlách. Bámo, to čo sa mi podarilo? Nie, sa rozvlátil auto. Čani. Dobre, to by sme mali, daj mi motorku, je tu voľaká motorka, alebo také voľačo. Fajn, nalutíme sa. Ó, sniperka, aj na to mám quest, aj to sa bude hodiť. Daj mi žralo a na toto som mal quest, alebo ešte len budem mať quest. Môžem to použiť, nevadí, na to z kapustu pôjdeme. Pšt, pšt, poľadosť na tú motá. Haló, kde si? Poď! Nebola to je motorka volade. Počkaj, tam bola tuším motorka. Kámo, tu bola motorka. Teraz tu zrazu motorka není. Pamtinka. Ďalšia snajperka, nevím na čo mi budú dve, ale tak nikdy nevieš. Ani nejí psa, netrafím ťa.
Ty kokso, teraz nemá nabité. Pekne. Čus. Mám to nabité. Musíme byť. Sorry, kámo, nechtěl jsem tě otravovat, sorry. Jsi tak marný. Počkaj, očul som tu typka, donesol mi motorku. Videl si to? Juuu. Fajn, ale to tam fajtí. Kámo! A do prdeli, to jsem jich nasral. To je čo? Ty jsi to? To je duch? No jasné, že je to duch. Ušel. No jasné. A vy ľudí môj trezor teraz, mrad. Ale dáš pokoj! Kámo, ešte koľko toho zežereš? Do prdeli! Kámo, to čo je za robota toto? Odolný to hajzel. Kámo, ty zežereš munici. Ahoj chlapci, jdete tam šet.
Konečně! To ten ti šmeď. Ty jsi mi dal zabrať. A teraz by to chcelo lekárničku a voláky shield. Dobré, potom mi to ukážeš, kde je oni. Trezor, ale ty poviem, že ten šmet tam bude čakať. Kamo! Kde pojedem, kde pojedem? Vážne! Kdo ještě? Pekně. Kámo, to čo je nesmrtelný? Ty šmejt. Já jsem ho tam viděl, že on utekal vzadu, ale... To chtěl splnit ještě. Nebude to taky lehké, drahá.
Ale já jsem si to neoznačil. Nevadí. Myslím, že tu jsem ještě nebyl. Alebo byl? Já je toto vím, čo je, tu jsem byl. Vidím, proč od tohoto. Ej, nuďo. Alebo že by ne? Au. Som si dolámal nohy teraz a to ne... Poď k tačkovi. To mi bude hodit, dneska budeme robiť sprostosti. Česky sa mi nestihla dať. Len tancovať oný animákom len. Počkaj, počkaj, tam bol boss, tuším sa mi zdá. Áno, ja idem na bossa a nič nemám. Aha. Nábojov. Počkaj, já tu mám pratičku teraz. Proč tu mám bossa? A já nemám náboje. Fajn, berem roha. Berem roha. Kámo, však ja nič nemám a tu je ďalší. Poď sem, ja ti musím zatancovať. No, čo si ten myslí? No jasné, 300 snajperek naber teraz. A ide si niekto pivo? Kámo, však ja nič nemám, všetko snajperky, na čo mi je toľko snajperek? No, áno. Nalákaj ty man tak na seba pozornosť teraz. Beroha, beroha, beroha. A sra... Kde ideš zas? Čus! Čau tie chlapci. Nemám na vás čas. Ja tu trúhnem tady to. To bolo tesné toto, velice tesné. Čo robíš, kámo? Už nepí, prosím ťa. Čekaj. Čo som tu našel?
No fajn. Další džumbadlo máme, takže si ho dáme rovno. Nadžumbáme se. Výborné, takže upútaj pozornosť na seba, ty manták. Upútaj, však čo? Nemáš lekárničku a upútaj pozornosť na seba. Čo to tu máme? A teďka to je ona. To je ničevo. Dávaj sem, dávaj sem, dávaj sem, dávaj. Takto. Tuto ni. Máme chálec voláky. Daj mi chálec. Další chálec, banána. Dáme si banána. Banána a daj mi toto. A teraz by som mal trieliť hentým smerom. Výborné, ide ti to. Jazda za všetky drobné. Dávaj žádný, dávaj, jazdíme si jedna radosť. Čiže tam sa fajtí? Alebo už dofajtili chlapci. Už dofajtili a fajtí sa už nebude. A nie, furt si dávajú cez držku. Čiže ten quest nesplním. No kde ste? Poďte sem, ja sa s tým len zastrieľať, prečo som vyskočil z toho auta? Ja to sem. Ale ľúbilo sa mi to, celkom famózne to bolo. Kani, ty ma dočka, ale musím ze snajperku štreliť. Neboj sa, nebude to len štípať chvílečku. Mňat neboj sa, uver, mňa to bude vás boliť jak teba. Zas to. Pekné, kámo. Je to heal? Tak je to heal, dáme si heal. Škoda oné lekárničky, ale tak. Čo narobíš? Zbe to tu zjumbadlo, veľ? Pekne túto brokovnicu, ty kokso! Daj mi hentú druhú, tá je lepšia. A môžeme ísť ďalší. Opej. Kámo, to budú klipy! To budú klipy. Nevidím tam zelina, je tam. Pekné! Čiže nemáš nabice! To bolo hezké. Typujem, že tu budú na ostrove, typujem, že dostanem na frak. Ale ja to vybavím takto.
Jaj, hezdě! Bůže všudu. Kámo, to pěkně dostal, pěkně. Utěkal hentým smerom a tu se fajtí, dávaj další fight, vyhráme ho. Takže jdeš, Karle, jdeš. Šušušu. Počkala na bývolek a henten jde po mne. Takra práce. Chlapci, no, fajtíte se ještě, alebo sem idem zbytečně. Oží. A! Motorka. Alebo ne? Smeťák. Kámo, já potřebuji brýle. Je tento fialový tam vzadu. Všecko vylučené, ale... Vyskúšame toto. Proč tu není motorka? Čo som tu očul? Automat. Ja, že to bol voľaký boťor a to je automat. Dobre, bereme Karla. Nebereme Karla, máme tu Johnnyho. Bereme Johnnyho. Držubu. Neopovácaš. Čubak toho kopca. Dám snipu. Tam nikoho nevidím. Tam sa fajťa. Čau, Kubo. Došiel si o pekné headshoty. Ale budú klipy, hádam. A sa mi to bude oné, ste oné, strihať. O pekné headshoty si došiel. Kde si? Však ťa nevidím. Ja točkaj, ty máš plné robot, ty zesná s botmi. Čo to tu svítí? Kde? Ty kokto! Ale ty si dostal pekne na hlavu. Kámo, jeden jediný quest, ne a neho splniť. Jeden jediný quest.
Jeden jediný quest a mám 30 000 XP-ček. Chápeš to? Jaký quest? Grappleblade. Musím hitnúť oponenta s Grappleblade-om. Mám spravený quest a 30 000 XP-ček. Takže za to Grappleblade nachádzam buď random po ceste, alebo v trezore. Nie som tu, chalani. Zas som to skazil. Zas som... Chceš pomôcť? No, daj radu, voláku. Lebo už ma ten quest sere asi 2 hodiny. Polovičku mám splnenú a tú druhú polovičku nie a nie splniť. A už má to štve. Počkaj, kde pani, kde ma nikto nenájde, aby som sa mohol v kľude za to nalútiť. Lebo je to jeden bod, hen tam vidím, že týpek s ním fajtí. Tak ja sa schovám z tejto strany, aby ma nebolo vidieť. Čo je tu? Aha, dron. A dron, čo nič nemá. Ďalší dron. Čo nič nemá. Tu sú len náboje. To by sme mali. Káci kuci. Thank you.
Co to je jaký slabý trezor? Núďo, Núďo, daj mi voláky dobrodružo. A to musí natankovať ešte oné? Palivo do aut. A momentálne som od pumpy pekne ďaleko. Sí. Bolo moc ľahké to bolo. Mocno ľahké, hoši. O, oškrav som si auto. Ideme tankovať. Kde to? Počkaj, kde bola tá pumpa? Kde bola tá pumpa? Ty máš motorku? Pozri, špinoš. Jak je možné toto? Ja ty si moja bota, kámo. Dobre. A to se reně a neospolí. Sakra.
Jdeme tankovat z auta. Kámo. Vyjad bandasku jak tajterlík. Kámo, zmizel to, ale jsem tam byl skor. A jak to, že upadá rychlejší jak já? No, můžem tak akorát zebrat roha teraz. Potřebujeme dostat tam na tu pumpu. Já nehytněm. Pomalinky, doufám, že se špinou schová voladě zádný za strom. A já to vyfasujem potom. Co je tu toto? Chudice. Já ti jdeš ke mně, pěkné od těba. Aj, karamba! Kde si? Moc ľahké, moc ľahké. A čo to je toto? Veď tým, zavadza, neste. Daj mi toto. No tak kolečky si to má pozvať. Díky za radu, Kubo, ale ještě si mi nedal radu, kde získám ten Grapple Blade. Stále na ňu čakám. Okrem trezora random. Víš konkrétne místo, kde se stále nachádza, alebo nie? Lebo potrebujem ten quest splnit, ale už lag ma trafí. Je tu musím natankovať autíčka. Chlapci, to je smarný, jde se tankovat. OK, ten je full. Ty jsi full? Jak jsi na tom? Dobroš. Zabereme prejsť, to nemůže zebrat zbe. Musím jít do města. Kdo tu není? Konečně motorka, já jsem viděl, že tu volade bude. Počkej, treba ho natankovat. Netreba ho natankovat. Počkej, ale co teraz s tím robiť?
Výborně. Kámo, ty máš šťastný, šťastí, nemám náboje. Nemôžem? Prečo nemôžem? Čo je to za hru? Myslím, že si to môžeš kúpiť z jedného bota. Počkaj, ale odkedy ti Grapple Blade môže dať bot? Som ešte nevidel. Či môže? Máme hotové. Toto mi zostáva a ešte toto mi zostáva. Kámo, dúfam, že máš aspoň náboje, keď si došiel otravuje. Kámo, ja tu miniem všetky náboje. Ešte čo vymením? Nemôžem už vymeniť nič. Ale toto si poprosím. Ďakujem. Za goldy. To aby som tu začal naháňať botov, ne? Kámo, to si robíš prďal. Bude to stačiť? No! Čo to bolo? Kámo, to bol krokodil, čo tam vyskočil? A ešte jedna otázka, Kubo, čo je to Society Medailon? To musím dať dole bossa, aby som ho získal. Alebo stačí voľakého random bota. Poď, aby som si to do Google prekladaču, ale momentálne sa mi to teraz nestie hľadať. To máme. By som mohol vymeniť toto, ale... Čo, kde, ako, prečo, načo, začo, ja... Osa? Čú, jeden mi dal pekne zabrhen tam, keď som bol. Kámo, to bol súboj. Normálne sa mi to ľúbilo. Tu som ho volade videl, že utekal. Kámo, nesieš, natankujem ti auto. Ešte aj taký mankve, že musím natankovať auta. To sa vaši fajte. Chodím po mape a tankujem auta. Výborné. Dole.
Hey, more, hey. Grappler Blade. Taká fialová vec je to. No, však to má skoro všetko splnené. Zostáva mi eliminovať na vlaku alebo na ostrove. Plesk Grapple Blade. A henta sranda neviditeľnosti. A to netuším, jak spravím. Vôbec netuším. Nemám ani šajna. A kde, Kubo, však mi to náhodne napíš, prečo si to napísal takto? Napíš mi to celé, kde to je. West Rewards. Questom mi zostáva už len toto. Toto mám. Toto mi zostáva s questou. A z bonusu Solid Snake. Toho mám na komplet. Fortnite Crew to nemám. To nemám, ale asi si to začnem platiť, uvidíme. To sú tam dosť dobré veci a dobré skiny, čo sa mi ľúba. A toto mi ešte z toho dosť zostáva. Čiže toto všetko mi zostáva. Ktorý ti? A to nestihnem spraviť. No, budeme musieť nájsť voľaké X mapy na XPeni. Locker. Jak sa volá to mesto? U toho mesta Rúst. No nevadí, ale však poznáme, to nájdeme. Neboj sa, níž, to nájdeme. Tát. To nájdeme. Prečo som to... Počkaj, ja to nesťem ten tunel. To som tam mal carry. Dáme tento. Ukáž mi mapu. Čakaj. Jak ti ukážem? Ruine Drill, Drici Riviera, Rebel Roost. Rebel Roost to bude, že? Tuto to je.
A čo je toto na tomto ostrove? Tuto, toto. Jaď, táto sranda. Tam to bude? Áno, tam to bude. Ten rúst, až to myslíš, to je rúst, tak to bude tam. No počkaj. Tak idem tam. A čo tam vlastne ste? Ja som normálne zabudol. Ja aj ten Grapple Blade. Hej, čo robíš? Poznamenuj ten track. Of enemy player. Rain a track quest. A teraz mi ho neukáže. Tak ideme hen tam. Fly. Zvedavý. Tak ja ho nájdem, Kubo, ja ho nájdem. To s ním pokecám, hodím reč, spravíme kšeftíky. Všetko bude. Ale my nebudeme. Jaj, bože, toto plnený questov, ty kokso. Osem, fajn. Skáč, Karle. Kámo, to už víme, čo je za oblast. Nič príjemného. Nič príjemného. Nevadí, ale tuto som dlho nebol, takže ideme sem. A potom si to vyškrabujem hore. Aha, zlová budka je tu. Tu sú tu také blbé oné. Ja tu broku nestiem, to je na figu broka. Džemísky. Ja to musel byť ty malé. To som si dal veľké. Vadí. Je do prdele, kámo, nemám čo tu čas na teba. Schovaný, neschovaný, idem, toto si nečakáš, že ti budem odkrpcať, čo? Karle. Pekne som s tebou vybabral teraz. Chcem to? Nechcem to, mám. Dal sem si ru, fakt tam je. Dobre, však idem tam. Až ma nechytí zóna. Lebo je to sakramensky blízko.
Vámo, to je jaký hnusný barák toto. Tu jsem ještě ani nebyl v této lokalitě. Motorka, auta, ty kokso. Ale vestelo je tu všade naokolo. To sa musí že nechať. Ty šmejd. Výborné. Presto hledám, jak ještě ty fun slab oslu barrels. Já tu barely mám, já že oné. Kdeli. Kde jsou ty barely ale? Že oné mám, kurník. Nevadí. Ale však tu žádný bod není. Tak tu žádný bod není. Ale už je na čase sa dekovať asi. Odkiaľ počujem tú muziku? A tu je Šanika! Poď môj! Wo, to je jaká živá motorka toto.
Ušel tam náš jel. Tu jsem to našel, bylo to úplně hore na streche. Úplně hore na streche to bylo. Čiže kde v prdeli nájdem barely? Ach, jaj. Inak kedy sa tu všade motajú po venku, ale teraz keď ich Abakan hľadá, tak ich nenájde. Samozrejme, že... Čanika. Neser tigra, lebo naser z celú džunglu a bude zle. Nie, Kubo, nedáme. Aj tak za chvíľu budem končiť, za pol hodinku. Výborné, odnesol si to strom. A ideme na ďalšiu bumbu pozrieť. Ten barely hľadať. Napoky si nechávam málo zdravia, aby... Jaj, ty kokso. Že by som volade išiel pozrieť? Tady to si zajazdíme, fajnotkovo. Ja nedaj pokoj, ja čo na teba... Kde si ty smrad? Keď už si sa tak rozhodl... Aha, barely, to sa mi bude hodiť. Vnikajúc mucno. Je tomu zdravia nedalo. Haló? Kde sa rozmlátie v auto? To. Poď, potrebujem jedného adepta, čo sa obetuje. Tam bod? Ale sa mi to len zdalo. Netuším. Je do mesta, hádam tam nájdem voľa koho. Kámo, jak to jsem dovedl. Pekne. To bol kvalitný zápas. Toto sa mi páčilo, takéto niečo. Kde je ostrov?
Dostanem na frak teraz. Konečně. Kde až volá, děvě? Pěkně! A snajperku mám. Dohodilo by se mi... toto. Ostrom eliminuje hráča, prečo mi to nezarátalo? Viem, dostal som ho. A nebol na streche, ale tuto hore. Ale víš čo, veci mám dosť, nepotrebujem ich. Lokácie rebel. Ja vím, bol som tam. Kámo, dúfam, že neskapem na zónu, lebo šlak ma trafí. Tak ale hýbaj! No, super. A výborné, musel som tam nehať snajperku. Super. Jej! Kámo, tak toto sa môže len mne stať.
Dobre chalani, budem končiť. Ďalší stream až v piatok. Zastete, dojdite. Díky tí, čo ste sledovali. A vidíme sa piatok. Jo? Takže čaute, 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 čaute.